Vítam vás v tomto byte na prvej špiritistickej seansi našej širokej rozvetvenej koaličnej rodiny. Milanko, zatiahni rolety, aby sme si navodili ilúziu, že je u nás zase doba temná. Protestujem. No čo tma? No čo temno? Práve naopak. Treba si poriadne posvietiť do niektorých ľudí. O tom potom. Ja si myslím, že keď už svieti, tak jedine červenou žiarovkou. Chceš tým povedať, drahý Peťo, že je u nás bordel? To nie, ale keď tu bude červené svetlo, môžeme vyvolávať nielen duchov, ale aj fotografie niektorých štátnikov, ktorí už zosnuli. Ten, ktorého ducha chceme vyvolať, priatelia, nezosnul, ale snuje siete, do ktorých nás chce lapiť. Poď sem, Jozef, budeš nám robiť médium. A prečo zase ja? Ja nechcem robiť médium, ja chcem robiť mass médium. Lebo takto, tento bohabojný národ si zaslúži, aby už raz a navždy poznal skutočnú pravdu, ozajstnú zmenu a objektívnu republiku. Nehádajte sa, deti, lebo vyhlásim referendum a potom budeme všetci vyvolávať. Ale tak akurát SOS. Priatelia, vyzývam vás. Vyložme karty, pištole, ruky a privatizačné projekty na stôl. Sústreďme sa na jeden cieľ. Nové voľby do domovej samosprávy. Zatvorte oči a uvoľnite sa. Viečka a peňaženky nám oťažievajú, telom nám prebieha vlna slastných pocitov, cítime sa ako mačka na rozohriatej plechovej streche, ako pstruh v Horskej Bystrine, ako kováč v prezidentskom kresle a pomaly sa prstami rúk dotýkame prstov svojich koaličných partnerov. Protestujem. Mám príliš málo orgánov na to, aby sa niekoho dotýkali. O tom potom. A môj partner má zase dlhé prsty. Počkaj, ak narážaš na moju komunistickú minulosť, tak ja môžem aj odísť. Ale, chlapci, nehádajte sa. Aj mne sa potia od strachu ruky a predsa som tu. Sústreďme sa. Naša vnútorná sila vytvára magnetické pole, obrovský zdroj energie, ktorý je schopný zdolať každého, dokonca aj jeho. Jozef, médium, počuješ ma? Ozvi sa. Počujem vás dobre, bratia, lebo takto chceme aj my, aby už raz a navždy zahynul svár a hnev, aby vytrískol kryštálový prameň, ktorý by zvlažil smedné pery, čo prahnú po viere a poznaní. Aby už podlé skutky kdejakého odrodilca, Janičiara a Janečinu na ministerstve privatizácie, ale ide. Nemohli žiadnym parlamentným púčom zvrátiť demokratický proces našej vlasti. Občan volil dobrovoľne a s rozvahou. Dobrovoľne a s rozvahou bude voliť znova. Našim heslom je všetko pre seba, našim heslom je všetko pre Slovensko. Ak sme si čosi zobrali, čo je na tom? Veď aj my sme Slováci a my potrebujeme z čoho si žiť. Vážení spoluobčania, verím, že sa o 4 mesiace rozhodnete tak, ako vám káže srdce. Pečienka, žalúdok a iné životne dôležité orgány. Budeme sa snažiť, aby sme tieto orgány nesklamali. Ale budeme to mať ťažké, lebo budeme musieť naprávať chyby, ktoré zdedíme po terajšej vláde. Ja ich už napravám teraz, som v tieni, pripravujem hospodárskú stratégiu, napriek tomu oni stále nedajú pokoj. A chyb a nedostatkov je veľa. Veľa vody. Veľa vody ste namútili a ešte veľa vody ubehne dolu váhom. Kým zavrieme ústa všetkým zradcom a judášom, ktorí by radi videli našu maticu na kolenách, poníženú a potúpenú,
Vypnite ho pre Boha, veď ešte nie je predvolebná kampaň. No, tak ja, Vari, idem. Idem sa presvedčiť o tom potom, či som ešte Maďar. Potom prídem, o tom potom. Tiež si myslím, že bude najlepšie, keď zmiznem. Veď tutoľa Béla ma už nepovažuje za ľavicu. Česť, priatelia. Čo budeme robiť, starý otec? Ja som presvedčený, že ten duch okrem srdca, pečienky a žalúdka predsa len na jeden dôležitý orgán zabudol. A na ten sa pokúsime apelovať my.